keď sa Vinetú a Nšoči nechci žádný svetky, zaziť to, ocitnú v ohrození, mi sa priblíži palte, budú potrebovať pomoc. Ty myslíš dvakrát, než vystrelíš, aby strefil, skúseného pištoľníka. Říká sa, že ste ešte nikdy neminul cíl. Sledujte Western Nerad plýtva v ulici Old Firehand, piatok o 20.30 na Dajto.